Nada tiene que ver con el Salvador. La fe y el anhelo por carezcar. Partneri, alta Slovakia, najväčší dodávateľ hotelových kozmetik na Slovensku. www.hotelovakozmetika.sk. Takeaway Company, výrobca papírových pohárov. www.thpc.eu. Escatulus, Leonis, Retro Retail, Cromwell, Outdoor. Další z nás kategorii, žijem máme za sebou, taky slovo vám je velmi dramatický a dá to príslovno další zápolenia semifinálové, ktoré bude povedať, že budú mať aj kategórii žien aj mužov. Tie mužské zápolenia v rámci hlavného pavúka v tejto chvíli budú pokračovať štvrtfinálové zápasy. A v rámci tohto prvého štvrtfinále sa proti sebe postaví ten, ktorý už bol 12-krát vo finále majstrovstiev Slovenska, skôrši z toho 5-krát bol prvý, 7-krát druhý, a k tomuto všetkému ešte raz jedno tretie miesto. Marek Mani veľmi rád rozšíril svoju zbierku, proti tomu bude určite Ivan Tonko, ktorý by rád skomplikoval cestu do ďalších bojov. A keď sa pozreli na turnajovú štatistiku, tak ako nasadená jednotka je Marek Mani, a Ivan Tomko nasadený v rámci miest 5 až 8. Myslím si, že naša kanálka je vynikajúci zápas. Tí, ktorí by ste v tejto chvíli museli veľmi zvolinovať a nemohli ho sledovať, dávam to povedomia ešte raz. Squash Tour Slovakia, to je YouTube-ácký kanál, kde nájdete kanál Spring, z aktuálneho zápolenia, prípadne tam nájdete aj záznamy dnešného dňa, alebo aj toho včerajšieho. Takisto nám to povedomia aj informačnú tabuľu, ktorá sa nachádza vedľa tribúny, to znamená, môžete si pozrieť postupové pavúky, kto ako postupoval, aké nasadenia, prípadne programy v rámci dnešného dňa na preskodnom kurte. Takisto dávam do povedomia aj stránku www.skôž.sk, kde nájdete prvníkovačky na ďalšie informácie, ak tomu spomenujem, pavúku, to znamená, ich sú viacere možnosti, ako sa dopracovať tým správnym informáciám v rámci 23. majstrovstiev Slovenska skôši, ktoré tu začali šerejšími zápasmi a umiestnenie kvalifikácia, ktoré tam v stredu. No a dnes už máme pred sebou štvrtfinálové zápasy. Ten prvý pomalú chvíľku Marek Mani a Ivan Tomko. Thank you.
Mercedes, majstrovstvá Slovenska s mužom a žien 2019. Organizátor Slovenská stožová asociácia a Interie Company v spolupráci s Imec centrom a nákupným centrom Borin. Generálny partner CERES, software pre poskytovateľov služieb www.ceres.sk. Hlavný partner IVA, náhradné diely pre výrobcov vagónov www.ivahajo.sk. Partneri Alda Slovakia, najväčší dodávateľ hotelovej kozmetiky na Slovensku www.hotelovakozmetika.sk. Takeaway Company, výrobca papierových pohárov www.thpc.eu. SK Tours, Leonex, Retro Retail, Chrome Rail, Chrome Energy, Futisim, Carmen, ES Consult, Inet Market, Inet Tech, TED Sports, a Golem. Čiže dámy a páni, tejto chvíli máme povolené veci 15 sekúnd pripravené ďalšiemu zápasu. A to je prvý štvrťfinálový kategórii mužov, takže ak chcete okolo a chcete sa na to pozrieť, pokojne sa môžete pozadiť aj na tribúnu, je určené aj pre vás. A aby ste čas sledovať tento zápas, rozhodovať ho bude Anto Pacek. Majstrovstvá Slovenska v skvoši 2019 štvrťfinálový zápas mužov. Ivan Tomko, prvé SSK, podáva, Marek Maniek, Kimet Bratislava, prijíma, raz na tri výťazné gemy, 0-0. Strata 1-0. Strata 1-3. Strata 4-1. Strata 2-4.
Strata. 3-5. Yes, left. Strata 7-8. Strata 9-8. Nedám ho ani napomínanie, pretože si by to dojezol do rany. Desať-osem gameball, zľava. Strata 9-10 gameball.
10-10. Hráč musí vyhrať o 2 body. Rok pre Tomka. Strata 11-10 game ball. Tretovka, Tomko vedie 1-0 na game. Teď na sebu. Tomko vedie 1-0 na gemi. 0-0. Jedna nula. Out. Strata 1-1. Jedna. Strata 2-5. Strata 2-5.
3-5. Je sledný. Chcem zabrať pohybe a myšľať za lektor. 3-5. Nemôžem práve. 3-5. Strop pre Maníka. Strata 6-3. Osem, tri. Prata. 4-8. Petovka. 5-8. Strata. 9-5. Strata 6-9. Strata 10-7 gameball. Jedna 7 game primánika, 1-1 na game.
15 sekund. Jedna jedna na gemi, ani podává. 0-0. Strata 1-0. Strata 1-2. Dva. Tři dva. Strata 3-4. Strata 5-3. Strata 4-6. Стро приманика.
7-4. Si stal priamo v ceste na prednú stenu. Nemohol nič robiť. Mohol v pohode hrať ktorúkoľvek časť steny. 7-4. Maník vedie 2-1 na Gemi.
15 sekund. Čas. Pani kvedie 2-1 na gemi, pani podáva 0-0. Jedna, dva. Dva, dva. Strata 1-4. Strata 5-1. Strata 2-6. Strata 7-2. Strata 3-8. Strata
9-3. Matchball. Zápas pred Malíka, 3-1 na Gany, 10-12, 11-7, 11-8, 11-4. Videli sme nám veľmi pekný zápas v rámci štvrtfinálových zápolení v rámci tohto ročného turnaja 23. majstrovstiev Slovenska z Košíc CS 2019.